ďalej. 12. bodom programu je správa o plnení rozpočtu mesta Stropovku CPMU 6.21, predkladá Emiliano Polár, vedúci príslušného odboru. Nech sa páči, pán vedúci, po slovo. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám vám správu o plnení rozpočtu mesta Stropov 36.2021. Základným nástrojom finančného hospodárenia mesta Stropov je rozpočet mesta schválený mestským zastupiteľstvom, ktorý 36.2021 bol menený dvakrát. V krátkosti zhodnotím príjmovú časť plnenia rozpočtu a následne výdavkovú časť plnenia rozpočtu. Celkové príjmy mesta Stropkov boli dosiahnuté v sume 5 921 803 eur, čo oproti ročnému rozpočtu 13 323 907 eur predstavuje plnenie na 44,44%. Bežné príjmy boli dosiahnuté v sume 5 405 336 eur, čo oproti ročnému rozpočtu 10 505 614 eur predstavuje plnenie na 51,35%. V rámci daňových príjmov daňové príjmy boli plnené v sume 2 858 650 eur, čo predstavuje plnenie na 51,32% oproti ročnému rozpočtu. Nedaňové príjmy tie boli naplnené v sume 292 008 eur, čo predstavuje plnenie na 37,64%. Bežné granty a transfery boli dosiahnuté v sume 2 254 778 eur, čo v porovnaní s ročným rozpočtom je plnenie na 54,20%. V rámci bežných grantov a transferov grantové príjmy školstva predstavujú čiastku 1 876 341 eur, čo v porovnaní s rozpočtom 3 578 418 eur je plnenie na 52,43%. Prejdem na plnenie kapitálových príjmov, ktoré je v sume 72 911 eur, čo z ročného rozpočtu 1 360 657 eur predstavuje plnenie na 5,36%. Nízke plnenie kapitálových príjmov je hlavne z dôvodu, že 36. neboli naplnené rozpočtované granty. Plnenie príjmov na kapitálových grantov je zhodnotené v predloženej dôvodovej správe. Kapitálové príjmy z predajemného mesta, kde boli naplnené v sume 4084 eur, čo oproti ročnému rozpočtu 42 432 eur, je plnenie na 9,83%. Nízke plnenie rozpočtu je hlavne z dôvodu, že nebol naplnený rozpočtovaný príjem za predaj pozemku od firmy Daily Profit za pozemky na ulici Viestoslavovej, bývalý internát SUP v sume 38 647,36 eur. Tieto rozpočtované príjmy za predaj pozemkov boli naplnené v druhom pol roku. Predaj majetku pozostáva z predaja bytov, bytov a pozemkov a tento predaj je pozorne rozpísaný v predloženej dôvodovej správe. Finančné operácie príjmové tie boli dosiahnuté v sume 443 556 eur, čo z ročného rozpočtu 1 457 636 eur predstavuje plnenie na 30,43%. Prijaté úvery neboli rozpočtované ani realizované. Dostatok prostriedkov z minulých rokov bol prevedený do príjmov na bežné výdavky v sume 21 875 eur, čo predstavuje plnenie na 86,04%. Ktoré finančné prostriedky boli prevedené do príjmov a ktoré budú v druhom pol roku je rozpísané v predloženej dôvodovej správe. Dostatok prostriedkov z minulých rokov na kapitálové výdavky do príjmov bol prevedený v sume 131 291 eur, čo je plnenie na 99,17%. O ktoré finančné prostriedky sa jedná, je rozpísané takisto v predloženej správe. Iné príjmové finančné operácie boli realizované v sume 20 390 eur, čo v porovnaní s rozpočtom 8 000 eur predstavuje plnenie na 254,88%. Tieto príjmy sú zhodnotené v predloženej správe. Prevody z mimo rozpočtových fondov rozpočtované v sume 978 000 eur, 36.2021 realizované neboli.
Tu treba povedať, že tu je rozpočtovaný prevoz finančných prostriedkov z rezervného fondu, kde účelovosť schvaľovali poslanci mestského zastupiteľstva. Prejdem na výdavkú časť plnenia rozpočtu. Výdavky celkom boli vyčerpané v čiastke 4 800 071 eur, čo z ročného rozpočtu 13 322 713 eur predstavuje plnenie na 36,3%. Bežné výdavky, tie boli realizované v sume 4 364 881 eur, čo z ročného rozpočtu 10 789 233 eur predstavuje plnenie na 40,46%. Kapitálové výdavky boli realizované v sume 326 115 eur, čo z ročného rozpočtu 2 393 027 eur je plnenie na 5,36%. Nízke plnenie kapitálových výdavkov je z dôvodu, že prevažná časť týchto výdavkov je realizovaná v druhom pol roku po zrealizovaní verejných obstarávaní. Plnenie kapitálových výdavkov podľa jednotlivých programov je rozpísané v predloženej správe. Najvýraznejšie kapitálové výdavky sú v programe Šport, ktoré sú v sume 232 139 eur. Z toho výdavky v sume 226 803 eur boli vynaložené na rekonštrukciu zimného štadióna. Z tejto sumy čiastka 100 000 eur bola uradená z dotácie z úradu vlády Slovenskej republiky, ktorá bola mestu poukázaná v roku 2019 na stanovený účel. Dotácie od VUC Prešovského samosprávneho kraja je rozpočtovaná refundácia výdavkov na rekonštrukciu zimného štadióna v sume 100 000 eur. Finančné operácie výdavkové, tak tie boli realizované v sume 109 075 eur, čo oproti ročnému rozpočtu 140 453 eur predstavuje plnenie na 77,66%. V rámci týchto finančných operácií výdavkových jedná sa o splácanie istým z úverov, ktoré boli realizované v zmysle uzatvorení úverových zmluv. Ich výška bola 75 685 eur, čo predstavuje plnenie na 57,14%. Prijaté úvery a ich splátky sú podrobne zhodnotené v predloženej monitorovacej správe programového rozpočtu mesta Stropkov. Vrátenie finančných záväzok predstavuje vrátenie zálohy za prekopávky, vrátenie zábezpeky za zloženie na rekonštrukciu zimného štadióna a vrátenie zábezpeky zloženej pred verejným obstarávaním na zhotoviteľa diela výstavba materskej školy pod Laščíkom. Obdržali ste dôvodovú správu, ktorej je zhodnotené plnenie rozpočtu 36. podľa jednotlivých príjmov a výdavkov. Ďalej máme druhý materiál, je to plnenie príjmov a výdavkov podľa jednotlivých položiek a programov, ktoré je podrobne rozpísané v tabuľkovej časti plnenia programového rozpočtu. A plnenie záväzných ukazovateľov je spracované v predloženej monitorovacej správe programového rozpočtu mesta Stropkov 36. Hospodárenie mesta Stropkov 36. skončilo s prebytkom 1 121 732 eur. Takých finančných prostriedkov pozostáva prebytok hospodárenia, kde je rozpísané v predloženej dôvodovej správe. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán vedúci. Rozpráva, diskusia k tomuto bodu. Je to prvý pohľad. My už sme teraz múdrejší, pretože už máme a vidíme aj čísla za tretí kvartál, koniec septembra, takže tento trend pokračoval aj ďalej a úplný plastický obraz hospodárenia za celý rok bude zrejmy pri záverečnom účte a predtým ešte viac je toho zhodnotíme sa. Takže myslím si, že dobre sa chváli sám a my sa pochválime vedenie a poslanci mestského zastupiteľstva, že tie výsledky sú dobré. Pokiaľ sa nehlási nikto do diskusie, poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie bodov číslo 5 až 12. Vážené kolegyne, kolegovia, pred vám návrh na uznesenie číslo 16, bodov číslo 5 až 12. Mestského zastupiteľstva Stropkov vyslať súčiť zákonom, ktorý na vedomí poprvé informácie o plnení uznesení mestského zastupiteľstva, po druhé
Právo kontroly hlavnej kontroly mesta Sokol, kontrola plnenia príjmov a čerpania výdavkov, rozpočtu mesta Sokol 30.6.2021. Po tretie, správu o bezpečnostnej situácii v meste Sokol za prvý pol rok 2021. Po štvrté, správu o výsledku hospodárenia služby mestského podniku Sokol 30.6.2021. Po piaté, správu o výsledku hospodárenia BIO spol. Zručením obmedzením 30.6.2021. Po šieste, správu o výsledku hospodárenia mestská Tesla Sokol SRO za rok 2020. Po siedme, správu o výsledku hospodárenia mestská Tesla Sokol SRO 30.6.2021. A po 8. správu o plnení rozpočtu mesta Sokol 30.6.2021. Ďakujem pekne, poprosím, hlasujte. To je za 2, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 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 môžeme ísť ďalej. 13. bodom o programu je návrh na zmenu rozpočtu mesta Sokol pre rok 2021 rozpočtové opatrenie 3. Predkladá Jan Polák, vedúci príslušného odboru financií a správy daní, a k tomuto materiálu predloží odborné stanovisko hlavného kontrolóra mesta. Pán vedúci, nech sa páči, máte slovo. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladám vám návrh na zmenu rozpočtu mesta Sokol pre rok 2021 rozpočtovým opatrením číslo 3. Výsledok hospodárenia po úprave rozpočtu je prebytok vo výške 611 eur. V dôsledku navrhovaných zmien sa celkové príjmy zvyšujú o 407,051 eur, takže po úprave predstavujú sumu 13,730,958 eur a celkové výdavky sa zvyšujú o 407,634 eur, takže po úprave predstavujú sumu 13,730,347 eur. Navrhnuté zmeny v rámci jednotlivých rozpočtov bežného kapitálového rozpočtu finančných operácií sú podrobne zhodnotené v predloženej dôvodovej správe a predloženom návrhu na zmenu rozpočtu v tabuľkovej časti. V krátkosti zhodnotím zmeny v rámci jednotlivých rozpočtov. Bežné príjmy po úprave rozpočtu sa zvyšujú o 207,650 eur na sumu 10,713,264 eur. V rámci daňových príjmov výrazné zvýšenie príjmov o 162,979 eur na celkovú sumu 5,072,107 eur je na položke daň z príjmov fyzických osôb. Táto daň bola upravená na úroveň februárovej prognozy výkonných štatistických údajov a podielu obcí na výnose dane z príjmov fyzických osôb pre rok 2021 zverejnenej na stránke Ministerstva financií Slovenskej republiky. Na položke daň za užívanie verejného priestranstva je zníženie príjmov o 30,000 eur z dôvodu, že v rámci protipandemických opatrení súvisiacich s COVID-19 sa v roku 2021 Sokolský jarmok nekonal. Pri nedaňových príjmoch je zníženie príjmov o 12,382 eur na celkovú čiastku 763,456 eur. Nedaňové príjmy mestského úradu sa zvyšujú naopak v sume 7,943 eur na sumu 312,444 eur. Ale nedaňové príjmy školstva, tie sa znižujú o 18,825 eur na sumu 429,132 eur. V rámci nedaňových príjmov školstva z rozpočtu sa vypúšťajú príjmy zo vstupného na krytú plaváreň v sume 20,000 eur. V rámci bežných grantov a transferov rozpočtujeme zvýšenie príjmov o 87,016 eur na celkovú čiastku 4,246,906 eur. Zmeny rozpočtu na týchto grantov sú podrobne rozpísané v predloženej správe. Bežné výdavky po úprave rozpočtu sa zvyšujú o 105,754 eur na sumu 10,894,987 eur. Zmeny bežných výdavkov sú vo všetkých 14 programoch. Najvýraznejšie zmeny rozpočtu sú v programoch Bezpečnosť a poriadok, Kultúra, Šport, Sociálne služby.
V rámci sociálnych služieb je tam zvýšenie výdavkov 44 197 eur, dotkol by som sa pod programom opatrovateľská služba, kde je zvýšenie výdavkov o 21 257 eur na sumu 168 258 eur z dôvodu navýšenia počtu opatrovateľí. Výdavky sú rozpočtované z vlastných finančných prostriedkov mesta. Bežný rozpočet je zostavený ako schodkový vo výške 181 723 eur. Kapitálové príjmy po úprave rozpočtu sa zvyšujú o 302 011 eur na sumu 1 662 668 eur. Kapitálové príjmy z predaja majetku mesta pozostávajú z predaja bytov, bytov a pozemkov. Tieto príjmy sa zvyšujú o 125 465 eur na sumu 167 897 eur. Novorozpočtovaná položka je predaj budov v sume 32 528 eur a ide o predaj stavby hydroforová stanica pri energoblokku v sume 26 305,23 eur a o predaj rekreačnej chaty v kadastrálnom území Valkov v sume 6223,14 eur. Príjmy z predaja pozemkov, kde sa zvyšujú o 92 848 eur na sumu 135 280 eur. Predaj pozemkov je podrobne rozpísaný v predloženej správe. Príjmy na kapitálových grantov a transferov sa zvyšujú o 176 546 eur na sumu 1 494 771 eur. Zvýšenie príjmov v sume 36 546 eur je na novorozpočtovanom projekte. Je to rozvoj cestovného ruchu v regióne a zvýšenie atraktivity prímestskej rekreačnej zóny pod Vlekom a rekonštrukcia časti turistickej ubytovne. Ide o regionálny príspevok z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Zvýšenie príjmov sume 5000 je z okresného úradu Prešov odbor školstva účelovo učení na realizáciu projektu zlepšenie vybavenia školskej jedálne pri základnej škole na ulici Mlynská a taktiež 5000 eur je na realizáciu rozvojového projektu zlepšenie vybavenia školskej jedálne pri základnej škole na ulici Konštantínovej Stropkové. Zvýšenie príjmov sume 130 000 je z okresného úradu Prešov odbor školstva účelovo učení na rekonštrukciu havarijného stavu strechy základnej školy na ulici Konštantínovej Stropkové. Okrem týchto príjmov v rámci kapitoly grantov a transferov sú rozpočtované príjmy, ktoré sú uvedené v dôvodovej správe. Kapitálové výdavky po úprave rozpočtu sa zvyšujú o 276 370 eur na sumu 2 669 397 eur. Zmeny kapitálových výdavkov sú zhodnotené podľa jednotlivých programov v predloženej správe. Najvýraznejšie zmeny kapitálových výdavkov sú programy plánovanie, management a kontrola, vzdelávanie, šport, prostredie pre život. Čo sa týka programu plánovanie, management a kontrola, v rámci tohto programu v jednom priemyselnom parku na bežných a kapitálových výdavkov máme rozpočtovanú čiastku 35 000 na halu M1. Programe šport má v rámci aktivity projekt rozvoj cestovného ruchu v regióne a zvýšenie atraktivity prímestskej rekreačnej zóny pod Vlekom. Je novorozpočtovaná položka na rekonštrukciu turistickej ubytovny v sume 66 448 eur a bežné výdavky tohto projektu sú rozpočtované v čiastke 6252 eur, to je spolu 72 700 eur. Z dotačných finančných prostriedkov úhrady faktúr na kapitálové výdavky a na bežné výdavky sú rozpočtované spolu v sume 39 985 eur. Ide o dotáciu z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový v sume 1 006 729 eur. V rozpočte finančných operácií príjmová časť sa znižuje o 102 610 eur na sumu 1 355 026 eur. Prevody z mimorozpočtových fondov sa znižujú o 123 000 na sumu 855 000 eur. Ide o prevod finančných prostriedkov z rezervného fondu.
Iné príjmové finančné operácie sa zvýšili o 20 390 eur na sumu 28 390 eur. Ide o prijaté finančné zábezpeky, sú rozpísané v predloženej dôvodovej správe. Výdavková časť finančných operácií sa zvyšuje o 25 510 eur na sumu 165 963 eur. Predmetné zvýšenie výdavkov je na položke vrátenie finančných zábezpek. Položka splácanie istných úverov sa nemení a predstavuje čiastku 132 453 eur. Výsledok finančných operácií je prebytok v sume 1 189 063 eur. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán Lehnací, poprosím na stanovisko pani hlavnú kontrolorku. Ďakujem za slovo. Vážení prítomní, v súlade s ustanovením paragrafu 18F, odsek 1 písmeno C zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení predkladávam stanovisko k návrhu na úpravu rozpočtu mesta stropov pre rok 2021 rozpočtovým opatrením číslo 3. Z hľadiska metodickej správnosti tento predložený návrh na úpravu rozpočtu je v príjmovej aj výdavkovej časti spracovaný v súlade s platnou legislatívou. Návrh na úpravu rozpočtu obsahuje predpísanú štruktúru a to podľa paragrafu 4, 5 a 7 zákona 583 z roku 2004 zbierky o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Je predložený tento návrh teda na úpravu je predložený vyčlenený na bežné príjmy, bežné výdavky, kapitálové príjmy, kapitálové výdavky a finančné operácie, čo je v súlade s paragrafom 10 zákona 583 z roku 2004. Vyvesením návrhu na úpravu rozpočtu na rok 2021 na úradnej tabuli dňa 10.9. bola splnená povinnosť, ktorá je uložená v paragrafe 9 odstavec 3 zákona 369 z roku 90 zbierky, podľa ktorého má byť návrh na úpravu rozpočtu pred schválením zverejnený najmenej 15 dní spôsobom mieste obvyklým, aby sa k nemu mohli obyvatelia vyjadriť. Navrhované zmeny v rozpočte na rok 2021 sú zapracované do už schváleného rozpočtu a na rok 2021 a návrh na tretiu úpravu rozpočtu pre rok 2021 je predložený na rokovanie v mestskom zastupiteľstve v úplnom znení. V druhom bode, čo sa týka vecného hľadiska, máte v krátkosti vyčíslené po predložení správy návrhu na úpravu rozpočtu môjho predchodcu, ako sa zvyšujú celkové príjmy, ako sa zvyšujú celkové výdavky, či už bežné kapitálové alebo príjmy alebo výdavky finančných operácií. Zhrniem teda, že rozpočet mesta na rok 2021 je po úprave navrhnutý ako schodkový, bežný a kapitálový rozpočet je navrhnutý ako schodkový, rozpočet finančných operácií je zastavený ako prebytkový, pričom schodok bežného a kapitálového rozpočtu je vysporiadaný práve prebytkom rozpočtu finančných operácií. Výsledok hospodárenia, teda rozdiel medzi príjmami a výdavkami, vrátanie príjmových a výdavkových finančných operácií, je prebytok v sume 611 eur. Čo sa týka samotného záveru, žiadne kapitolové rozpočtu podľa mňa nie sú žiadne finančné transakcie, ktoré by boli v rozpore s platnou legislatívou. A pretože predložený návrh na úpravu rozpočtu mesta na rok 2021 rozpočtovým opatrením číslo 3 v plnom rozsahu spĺňa podmienky, ktoré sú stanovené v paragrafe 14 zákona 583 z roku 2004 zbierky o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, preto odporúčam schváliť návrh úpravy rozpočtu mesta pre rok 2021 rozpočtovým opatrením číslo 3 lomené 2021 v plnom rozsahu. Ďakujem pekne. Rozpráva, diskusia. Prosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie bodu číslo 13. Predkladám návrh na uznesenie bodu číslo 17, bodu číslo 13. Mestské zastupstvo sú zodpovedné za príslušné zákony, pomáhali na vedomie. Stále som hlavne kontrolu či mesta Stropkov, návrh na ten rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2021, rozpočtovým opatrením číslo 3, lomené 2021, a po B, schváľuje zmenu rozpočtu mesta Stropkov pre rok 2021, rozpočtovým opatrením číslo 3, lomené 2021, podľa zároveňného návrhu. Ďakujem, poprosím vás, kto je za. 2,
4, 5, 6, 7, 8, 12, 15, 16, 17, 18, niekto proti, to držal sa nie možno, takže uvedené, že si nebolo potrebné, že bola som schválené. 14. bodom programu je správa o personálnom a materiálnom zabezpečení školského roka 21 a 22, preparatívne odpúčne revolúcii odboru školstva a kultúry Mestskej rezidencie Pačkodovce. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Máme september a každoročne v septembri na mestskom zastupiteľstve je predložená aj správa o personálnom a materiálnom zabezpečení školského roka. Ten sa mám rozbehol, aké sú tu zozbierané údaje, tak ako každý rok 15. septembru kalendárneho roka. Správa pozostáva zo štyroch častí. V časti A sú tam spracované termíny školských prázdnin, termíny testovaní. Ďalej v časti B sú tam aktuálne poplatky, čiastočná úhrada nákladov a podobne. V tejto časti alebo v tejto správe sú aj zapracované posledné zmeny, ktoré boli schvaľované na mestskom zastupiteľstve alebo mestských zastupiteľstvách, a to aktuálny poplatok v materskej škole z 5,50 eur. V základnej materskej škole zostalo všetko po starom. Čo sa týka základných škôl, tam sa zvyšoval poplatok z 0,10 na 0,50 eur, ak žiak odovzdá do centrálneho času pri základnej škole vzdelávací poukaz. Tento mesačný príspevok sa znižuje z 2 eur na 0,50. Samozrejme, bola zapracovaná aj zmena, čo sa týka dotácie na správu z euro 20 na euro 30. Prehľadná tabuľka, opäť v základných školách. V časti C máte celkové počty žiakov a detí od materských škôl až po základnú umeleckú školu. Tak ako bolo avizované na zasadnutí mestskej rady, došlo ešte k malým posunom a posunom nadol oproti celkovému počtu. Čiže to, čo máte teraz predložené, sú finálne počty. Poviem len, že oproti mestskej rade sa z čísla 2075 detí a žiakov v meste Stropkov dostali to číslo 2064, ako máte uvedené. Takisto boli aktualizované počty v tabuľke multiročník až prvý ročník, čiže spolu tam máme 120 žiakov, takisto sú tam uvedení aktuálni nepedagógovia, nepedagógovia, počty žiakov Eškáda a CDČ, takisto aj počet vydaných vzdelávacích poukazov 1186, čiže na každého žiaka základnej školy. V časti D sú už potom konkrétne počty a informácie z jednotlivých materských a základných škôl. Materská škola Matice Slovenskej má aktuálne 198 detí, o 3 detí viac. V elokovanom pracovisku 24 detí, o 1 dieťa viac. Ďalej sú tam čísla pedagogických zamestnancov, nepedagogických a tak ďalej. Každá jedna škola samozrejme uvádza, čo bolo v minulom školskom roku vykonané, aké opatrenia, čo sa týka zariadovania prostredia, boli vykonané, na čo sa škola zameria, v akých projektoch škola bola úspešná, čiže to je pri každej jednej škole. Čo sa týka počtu detí materskej školy Andreja Hlinku, tam je celkový počet 169, rovnako v minulom školskom roku. Tým, že 24 detí je na veľkovanom pracovisku Sitník, tam je bolo jedno dieťa prijaté viac ako v inom školskom roku. Ďalej máme základné školy, základná škola Hrnčiarska. Tu bol markantnejší nárast, čo sa týka počtu žiakov proti minulom školskému roku. Je to 47 žiakov viac, celkový počet 235. Za posledné roky taký je počet v tejto škole a nebol prijatý. Ako jediná zo základných škôl našej triede
úspešná aj projektne modernejšia škola, čiže do vybavenie školy na Zaru, na Marzore Modelovej školy, tá výška prostriedkov predstavuje takmer 30 000 €. Ďalej tu máme základnú školu Konštantínova, tam je za pokles žiakov 23, aktuálne počet 374, takisto informácie od pána riaditeľa, čo sa vykonalo, čo sa plánuje vykonať a tak ďalej. Na základnú umelecká škola, tam takisto na počet žiakov narastol, po 19 žiakov máme v umeleckej škole viac, celkový počet je 511, počet do odborov zostal zachovaný. Vidíme, že v hudobnom odbore nám klesli žiaci o číslo 16, a to hlavne v klavírnom oddelení. Ostatné odbory majú nárast. To je pekné dôvodnosti za úplne informácie. Rozpráva diskusia tomu prvomu. To nie je žiadne diskusie, ktorý môžeme ísť v bodu číslo 15. Tým je návrh všetci prezident na jedné mesta s trokou číslo 10 pre prebiehajúci rok, ktorým sa menia do pomôcť neho mesta s trokou 3 z roku 2020 o evidencii pamäti hodnosti mesta s trokou prekladá stojací pedagogička vedúcich odboru školstva a kultúry. Sa páči, pán Rusko, slovo. Tak 30. septembra v roku 2020 ste prijali na mestskom zastupiteľstve všeobecne záväzné nariadenie mesta Strovkov o evidencii pamäti mesta ako prvý oficiálny dokument, na základe ktorého sme mohli vyhlasovať výzvu, zbierať návrhy a následne aj prvýkrát vyhlasovať pamäti hodnosti mesta Strovkov. Až pri tom celom procese, kedy v podstate sme ten proces vyhlasovania a schváľovania návrhov započali. Začali sme zbierať pripomienky od jednotlivých členov komisie, výber pamätihodnosti, ale aj od samotných majiteľov, vlastníkov, objektov, ktoré mali byť za pamätihodnosti vyhlásené, že isté stajte v tomto prezadenku sú príliš tvrdé, čo sa týka vlastníkov. Čiže na základe toho sme to prehodnotili a tak ako je uvádzané v dôvodovej správe, isté body v článku 7, jednostavný článok 7 boli buď vypustené, alebo písmeno B bodu 7 článku 7 bolo pozmenené. Čiže dá sa povedať, že týmto návrhom VZN sme chceli takto VZN ten článok 7 trošku porušiť a neodstrašiť do budúcna vlastníkov objektov, ktoré budú navrhnuté za pamätné hodnosti, aby nám ten súhlas, keďže ten súhlas my od nich potrebujeme, aby nám ten súhlas dali. Čiže vyšlo také porušenie voči verejnosti. Áno, na poslednom, na zasadnutí, kedy sme prihývali prezidentko o pamätné hodnosti, kedy sme schváľovali vlastne prihývali prezidentko, ale schváľovali pamätné hodnosti, ako už skôr bolo vedúci, tak sme dali ako keby verejný prístup, že sa budeme zaoberať tými domenkami, ktoré zniesol aj na radovanie mestského zastupiteľstva viceprovinciál. Vyhodnotili sme to v rámci legislatívneho procesu vo vedení mesta a na mestskej rade, že tieto domenky boli opodstatnené a z tohto dôvodu sme pripravili zmenu VPPK Roslava Unie. A Unie je vlastne táto zmena obsiahnutá predložené materiály. Rozpráva, diskusia, ešte to jasné. V takom prípade poprosím predsedu Národnej komisie, ale máme ste sa nekoho číslo 14, preko spravedlnosti, neviem pekne. Predpráva národná odlišenie číslo 14, bodom číslo 14 a 15. Mestské zastupiteľstvo sú spokojné vyslať poslušných zákonov po ANTENE na vedomie správu o personálnom a materiálnom zabezpečení celého roka 2021-2022 po B. Skladuje všeobecné záväznenie mesta Strovkov číslo 10/2021, ktorým sa mení a doplňa všeobecné záväznenie mesta Strovkov číslo 3/2020 o evidencii pamäti hodnosti mesta Strovkov. Ďakujem pekne, poprosím vás, ktorý je za.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 15, 16, 17, 17, je to proti nikto, že sa nie to počíta, budem, že uvedené uznesenie bolo potrebné, či vlastne schváľať. 16. bodom sú návrhy na nakladanie s hnutou a nehnutou vetu mesta Stropov prekladá Vladiče Hrubne musí odboru koordinačného stroja vetu Mestského hnutu. Sa páči, prosím o slovo. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, pán primátor predkladá materiál, že odbor koordinačného stroja majetku mesta Stropov. Prvý materiál je súhlas s podmienkami zmluvy o prevádzkovaní priestorov rímskokatolického kostola Stropov. Rímskokatolická farnosť Najsvätejšieho tela Pána Stropov je vlastníkom rímskokatolického kostola s súpisným číslom 509. Mesto Stropov poskytlo rímskokatolíckej farnosti v roku 2017 do 2021 finančné prostriedky na obnovu veže o výške 113 321,04 eur. Mesto Stropov a farnosť Najsvätejšieho tela Pána Stropov záujme podporovateľov mesta Stropov a návštevníkov mesta Stropov s prístupnými turistickou atrakciou podobe výstupu na obchodu veže kostola. Rímskokatolícka farnosť a mesto Stropov uzatvorili dňa 1.7.2021 po číslom 149 zmluvu o prevádzkovaní priestorov veže. Táto zmluva bola uzatvorená na dobu určitú 10 rokov od 1.7.2021 do 30.6.2031 s tým, že vyššie uvedené priestory bude mesto Stropov využívať bezodplatne. Keďže Košická arcidiecéza pre udelenie skladovacej doložky v zmluve o prevádzkovaní priestorov veže rímskokatolíckeho kostola Stropkové dňa 1.7.2021 trvá na súhlase s podmienkami tejto zmluvy v mestskom zastupiteľstve Stropkové, predkladáme na schválenie súhlas s podmienkami zmluvy o prevádzkovaní priestorov veže kostola mestskému zastupiteľstvu. Tento návrh projekovaný vedení mesta, súhlasné stanovisko Komisí pre financie a majetok, súhlasné stanovisko a mestskej rade, ktorá súhlasí s podmienkami zmluvy o prevádzkovaní priestorov veže. Nech sa páči. Ďakujem pekne, rozpráva, diskusia. Poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 19, bod číslo 16. Mestské zastupiteľstvo Stropov schválilo rozhodnutie o zásadách hospodárenia majetkom mesta Stropov dňa 11.2.2021. Na základnom zúsobí sa osobnolné tisíte svoje stejné na prieľko majetkovci z miestu všetkých mien súhlasí s podmienkami uvedenými v zmluve o prevádzkovaní priestorov veže rímskokatolíckeho kostola Najsvätejšieho tela Pána Stropov so súpisným číslom 509. Tak, to je predložené návrh. Ďakujem, poprosím vás ľudí, kto je za 2, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 15, 16, 17, 17, je to proti nikto, že sa nikto je počná, viem, že uvedené hodnosti bolo potrebné, ešte ma som schválené, poďme ísť ďalej. Odpredaj pozemku z vlastníctva mesta Stropkov. Mesto Stropkov je vlastníkom pozemku KNC 486/37 vo výmere 50 m2. Inžinier Olga Piačka je vlastníčkou pozemkov KNC 436/3, 436/4, 486/35, 486/36 a podielov spoluvlastníčkou pozemku KNC 437/3. Požiadalo mesto Stropkov o odkúpenie pozemku v miere 50 m2. Svoju žiadosť odôvodňuje tým, že ide o zcelenie parcely a získanie prístupovej cesty k pozemku, ktorý bude v budúcnosti slúžiť na výstavbu rodinného domu. Mesto Stropkov tento pozemok nevie inak využiť a mestu vznikajú náklady na očistenie. Cena za odpredávaný pozemok uložená dohodou v výške 9,96 eur za meter štvorcový. Mesto Stropkov súhlasí s odpredávaním pozemku v prospech Olgy Kviackej za kúpnu cenu 498 eur. Na základe hore uvedeného odporúčam mestskému zastupiteľstvu Stropkovej predaj pozemku tak, ako je vyššie uvedené a tento posúdiť ako prípad hodného spýtneho zreteľa a v tejto skutočnosti rozhodnú na spoločnú väčšinu poslancov. Tento návrh prejavený v povedení Mestského úradu súhlasí v Komisii pre financie majetok súhlasí Mestskej rade. Mestská rada súhlasí s odpredávaním pozemku KNC 486/37. Ďakujem pekne, rozpráva, diskusia. Poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 320, bod číslo 16. Mestské zastupiteľstvo sa odpovedalo s príslušnými zákonmi po asfaltu zámer na predaj pozemku KNC číslo 86/37. Tak je predložený návrh prospech pani inžinierky Olgy Kviackej PhD rodiny Kviackej, trvalo by tom Stropkov, ktoré je vylúčené vlastníctvo za kúpnu cenu 448 eur. Po B určuje, že pri predaji pozemku KNC 486/37, tak je predložený návrh, ide o prípad hodného spýtneho zretenia, ktorým je. Mesto Stropkov nemá zámer na iné využitie využívanie tohto pozemku a ide o scelenie parcely a získanie prístupovej cesty k pozemku, ktorý bude v budúcnosti slúžiť na výstavbu rodinného domu. Ďakujem
5, 6, 7, 8, 12, 15, 16, 17, je to proti nikto treba zvoliť to počto, takže aj do jedného, ktoré sme bolo potrebné, či mal som schválené. Posledným bodom tejto časti. Nájom pozemku z vlastníctva mesta Strelkovo. Mesto Strelkovo ako vlastní pozemko a hal v jednoprivyselnom parku. Firma IT Connector Technology, ktorá má podpísaná s mestom nájomu zmluvu od roku 2015. Firma IT Connector Technology požiadala mesto Strelkov o prenájom časti pozemku KS64-1 z dôvodu, že chce postaviť skladové priestory o rozlohe 300 m² z dôvodu rastúcich výrobných kapacít spoločnosti. S tým, že majú záujem o nájom v trvaní od 1.10.2021 do 39.2041, tieto skladové priestory si postavia na vlastné náklady, ale požadujú okrem nájomného vzťahu k pozemku aj zvedenie vecného bremena. Mesto Strelkov súhlasí s otvorením nájomnej zmluvy o najmä časti pozemku v rozsahu 300 m². V 20. zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 30.6.2021 uznesením číslo 301 určilo nadpolovičnou väčšinou poslancov mestské zastupiteľstvo, že ide o prípad hodný osobitného zreteľa. Na základe hore uvedeného odporúčam mestskému zastupiteľstvu Strelkové schváliť prenájom pozemku tak, ako je vyššie uvedené, a tento prenájom posúdiť a v tejto skutočnosti rozhodnúť trojpetinou väčšinou všetkých poslancov. Tento návrh prevených uvedení mesta súhlasí s prenájmom pozemku v Komisii pre financovanie majetok, súhlasí mestskej rade, mestská rada súhlasí s prenájmom pozemku podľa podmienok uvedených v uznesení. Nech sa páči. Ďakujem za správa, diskusia. Tým, že máme odblokované nehnuteľnosti, že založený veriteľ zrušil založné právo, tým pádom celý areál nezaujímavého parku je voľný bez akýkoľvek reakcií, takže toto je dobré a tým pádom môžeme bez problémov schváliť, ako už bolo prednesené, schváliť podmienky nájmu a potom aj ďalej uvažovať nad ostatnými nehnuteľnosťami bez súhlasu už teraz. Čiže stačí súhlas zastupiteľstva, nepotrebujeme starý ani iný orgán, ktorý sa vyjadroval toho v pozícii založného veriteľa. Poprosím o návrh na uznesenie. Pán Dolci, ďakujem pekne. Predkladám návrh na uznesenie podpisovať za jednak budú číslo 16. Mestské zastupiteľstvo Strelkové svoje príslušnými zákazmi schváľuje prenájom pozemku v jednom priemyselnom parku, tak ako je to vedené v predloženom návrhu, dôvod vhodného osobitného zvedenia, ktorým je súčasný nájomca v týchto priestoroch, chce na území mesta Strelkov pôsobiť dlhšiu dobu, chce zvýšiť zamestnanosť v jednom priemyselnom parku a zvýšiť výrobné kapacity spoločnosti. Ďakujem, poprosím hlasujte, kto je za 2, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 15, 16, 17, 18, je to proti, kto zdržal sa nikto, konštatujem, že uvedené uznesenie bolo potrebné, ešte vlastne schválené. 17. bodom programu sú interpelácie poslancov, ktorí sa hlási o interpelácii pani poslankyňa Slivková a pán poslanec Pavlo, nech sa páči. Budeme to prenášať na centrálne miesta na
mestský podnik Služba 240 mestského zjedna Vyka Vrahu. O vydavení týchto interpelácií budeš informovaná o stanovenej lehote predpísaným spôsobom. A poslanec Pavlok. Ďakujem za slovo. Pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci. Poprosil by som zapracovať do budúcoročného rozpočtu investície na pravochodníkov na ulici Hrnčiarskej od predajne Čandalska po jednej strane a pri kopci tá druhá strana, ktorá nadväzuje na Krátku a hneď aj po hlavnej, čiže popred tie funkcie, čo sú tam. Čo sa týka tohoto bloku, to už do budúcna možno by bolo dobré aj do rozpočtu dať, čo sa týka, čo som mal interpeláciu o radnom prijazdových ciest. Čiže blokom E5, 6, E2, vnútra. Čiže toto by som poprosil aj popred chod E2 hore na Hrnčiarskej. Čiže toto a ešte jednu mám. Poprosil by som, ja som už komunikoval aj SMS-kou s pánom riaditeľom služieb. Sú niektoré úseky na sídlisku nepokosené. Tie veľké sú v pohode, ale za kotolňou napríklad už sa tam aj množí, odpadky sa tam množia, tam to vysí. Tak červený panelák. Niektoré časti sú vykrávala, to asi určite musia nenadrieť. Ďakujem pekne, pán poslanec. Posíli aj dnes oproti mestskému úradu, ktoré do kondimnú vládky na ďalších lokalitách, takže viem, že príde na rada aj lokalita, ktorú si uvádzal a aj pre ostatných, ktorí máte podnety, návrhy do rozpočtu, my už pracujeme na príprave rozpočtu na rok 2022. Analyzujeme veci. Viem, že sa nám podarí stihnúť všetko to, čo sme si naplánovali, čo je v rozpočte. Že vidíte, že realizujeme viaceré veci ešte ideme rozbehnúť po jednotlivých lokalitách a volebných obvodoch. Budúci rok je volebný, čiže my by sme chceli stihnúť toho, čo máme bez ohľadu na to, že je volebný, ale je tak povedať trochu kratší, lebo voľby sú v novembri a či chceme, či nechceme, každého z nás sa to dotkne, čo sa týka volieb, takže budeme intenzívne pracovať na to, aby sme vlastne sa dotkli tých najpalčivejších problémov, ktoré vlastne sú v meste v súčinnosti s vami a hlavne s voličmi, ktorí vlastne cez vás predkladajú požiadavky na zrealizovanie priamo na vedenie mesta chodníkov vlastne aj pre ostatných, ale nielen chodníkov, verejných priestranstv a akékoľvek podnety, ktoré máte, treba vlastne prednášať na vedenie mesta a my budeme sa snažiť ho zapracovať na jeho schodu. 18. bodom je potom rôzne. Sa hlási pôvodom rôzne. Ak sa nehlási nikto, ja sa pokúsim z krátkosti uzavrieť dnešné zasadnutie 22. Myslím si, že nás bolo málo. Jedna tam chvála Bohu sme zdárne absolvovali a predokladali všetky body. Prijali ste všetky uznesenia. Potom väčšinou vás sa schválili teda. Myslím si, že to bude na prospech režimu v meste. Ja sa vám chcem za to poďakovať, že ste si našli čas a že ste prišli. Toto je základné právo, ale práve povinnosť poslanca byť na rokovaní mestského zastupiteľstva. Plánujeme 15. októbra zvolať slávnostné rozhodnutie mestského zastupiteľstva. Uvedomujeme si, že od budúceho týždňa by sme mali byť podľa kombinál pomadu červený. Uvedomujeme si režim a podmienky obmedzení, ktoré sú stanovené ústrednými orgánmi a prípadne mestskou komisiou a ministerstvom
zdravotníctva kompetentnými orgánmi, ale máme nevykonané uznesenie, ktoré ste schválili ocenenie v rámci čestného občana mesta, ceny mesta, ďakovného mesta, ceny primátora mesta. Chceli by sme to urobiť 15. októbra v piatok v popoludňajších večerných hodinách tuto v divadelnej sále. Poprosím vás, keď to situácia mimoriadne rapidne nezhorší, už teraz si nezhorší čas a príďte. Je to slávnostná chvíľa, kedy môžeme byť pri tom, kedy sa píšu dejiny nášho mesta, kedy môžeme oficiálne slávnosti vykonať naše uznesenie o udelení ocenenia zároveň a odovzdať oceneným ocenenia, ktoré vlastne máme veľmi prichystané. Ďalej informácia pre vás. Je vyhlásená výzva v rámci rezortu kultúry, do ktorej sa chceme zapojiť. A to je vybavenie nášho kultúrneho strediska rôznymi rôznym materiálnym zabezpečením a vybavením. Samotný predmet podania žiadosti si vyžaduje prílohu schválenia v zastupiteľstve, keďže v tejto chvíli, v dnešnom dňu, my nevieme nič bližšie, podrobnejšie. Samotný zámer, rozpočet a všetko plánujeme potom v novembri. Zvolať prvý rok, novembrový týždeň, neplánované zhodnutie mestského zastupiteľstva, to je nový projekt. Aby ste vedeli, že prvý novembrový týždeň by sme chceli zvolať, by som chcel zvolať neplánované zhodnutie mestského zastupiteľstva. Investícia, stále to rozprávam dneska, vlastne nebudem ja vás s tým zdržiavať, však sledujete to a komunikujeme na individuálnej úrovni a individuálnej báze. Chcem vám dať do povedomia možno dve výstavy, ktoré sú v múzeu našom Kaštieli. Jedna výstava je veľký dejiny nového mesta, panelová výstava, vzácna výstava, veľmi hodnotná hľadiska informácií, kde sú zachytené najpodstatnejšie listinné podklady a informácie, pramenné práva, naše korene, nášho mesta, autormi výstavy, ktorými sú štátne archív Prešove, Krajské múzeum Prešove a Všemesto Strokov Podkovčan. Navštívte to, dole v Litianskej sále je výstava zameraná na históriu a na udalosti prvej svetovej vojny vojenských manévrov. Chcem vysloviť poďakovanie Krajskému múzeu a všetkým tým, ktorí vlastne, viem, že pani poslankyňa to bude tlmočiť po slovenčine, ktorí pomáhajú šíriť dobré meno nášho mesta. Zastupca Krajského múzea, ktorý bol teraz na obnovení na vernisáži výstavy Veľký deň malého mesta, konštatoval slova, alebo vyslovil slova spokojnosti. Pokiaľ aj predchádzajúcich rokov naše múzeum navštívilo niekoľko stoviek návštevníkov, za rok 2021 sú to tisícky. Čiže to sa dobre počúva, tisícky, dobre počujete to slova, tak je 3000. Čiže my keď k tomu zahrávame aj na našu vežu, kostolu, ktorej zmluvu o prevádzkovaní ste schváľali dnes, tak pri počte 10 ľudí na 9 plus sprievodca na jeden výstup, pri tom, že pondelok je solidárny deň, je tam obmedzený počet hodín a výstupov, na vežu bolo v koncu augusta takmer 600, tak myslím si, že vaše mesto je záujem. A to sú ľudia, ktorí sú prevážne zvonku, naši donáci, návštevníci, takže chválihodné a toto je odmena za naše aktivity a za našu činnosť. S tým súvisí aj archeológia námestia, kde by sme mali mať záverečnú správu o archeológii, archeologickom výskume do konca septembra. Verím, že budeme vedieť nám predstaviť čo ďalej na najbližšom plánovom rozhodnutí, ktoré bude v decembri, dáme v pláne vypísať verejnú potom súťaž alebo súťaž ako takového architektonické riešenie v štúdiu námestia. Takže ono to bude pekný balík histórie, historických atrakcií, ktoré sú spojené s našim mestom.
najmožnejších športoviská. To sú rozsiahle investície. Plánujeme okolo Mikuláša otvoriť zimný štadión, do ktorý chce vykonať funkčné skúšky. Tam už vieme dobre, že je bude preinvestovaných okolo 370 tisíc eur. Umelá tráva je jeden múr oporný, hotový, už sa zastavili. Objektívne treba povedať, z tohto miesta, že stavba je pozastavená. A ako som vravel, bude podpísaný zmenový list, kde sa budú zaktualizované vlastne práce, ktoré nás čakajú. Pôvodný pôvod a zároveň aktualizovaný termín na dodanie diela na ukončenie. Pôvodný termín je 15. október, už teraz je zrejme, že to nestihneme. Ale máme ambície, aby sme to stihli do najbližšej zimnej sezóny, čiže odhadujem najskôr do konca novembra. Budeme to tlačiť čo najskôr, aby sme to stihli, aby v zimnom období využíval klub a škola a vlastne novú umelú trávu. Táto nová tráva sa robí, je v štadiu realizácie spodnej stavby. Myslím si, že pôjde o tom aj informácia vonku. Ďalšie športoviska, o zimnom futbalovom štadióne som hovoril. A ešte jedna stavba nás čaká, a to je táto nová tráva je 109 000 zatiaľ, tak je zmluva podpísaná. A na sumu 44 000 nové máme obstarané multifunkčné javisko na tenisových kurtoch. Čiže aj toto by ste mali ešte stihnúť teraz. Vrátil som, že nebudem hovoriť o investície, ale priam sa mi ducha ešte vám povedať. Ďalšiu informáciu na to je to, že zajtra je otváranie obalov, vyhodnocovanie obalky, že vidíte zvestník na bytovku na Hličiarskej ulici A3, kde by sme mali následne vlastne vyhodnotiť najvýhodnejšiu ponuku a potom by sme mali skladovať podanie žiadosti vo februári na výstavbu bytovky. Informácia, ktorú riešime 7 rokov, zastupiteľstve Slobodáka, 15. októbra je dražba. Realizácia založená práva. Verím, že táto dražba bude ukončená zdárne, takým spôsobom, že nadobudne to taký vlastník, ktorý sa bude správať ináč, ako sa správa potrebnejší a tá stavba bude skutočne zmenená na užívania schopné, či už byty, alebo nebytové priestory, ale jednoducho nebude to útočisko, ktoré je asociálno na marginalizované skupiny a podobne. Ja som toho sa poprosil na niečo dobu, tak sa ospravedlňujem, sa vám chcem poďakovať za vašu prítomnosť ešte raz. Teším sa na ďalšiu spoluprácu a želám vám pekné popoludnie. Ďakujem.